Sponzorom relácie Kultúra Región je firma stavebniny Grigel, Námestovo. Klobúky, pekné kostýmy, nadšenie detí, rodičov, ale predovšetkým výborný program. Takto ste mohli zliadnúť počas úspešného detského country večera v Nižnej. Tanečná skupina Harlekin a základná škola s materskou školou v Nižnej zorganizovali počas uplynulej nedele v kinosále kultúrneho domu 8. ročník detského country večera. Už len pohľad na množstvo účinkujúcich s rozmanitým poslaním vzbudzoval skutočný obdiv nielen k samotným protagonistom, ale aj k tým, ktorí dané tanečné a hudobné zoskupenia vedú. No dúfam, že sa zúčastní veľmi veľa divákov, aby videli, aké pokroky deti urobili. Tancuje nám tu 8 tanečných súborov a hra a jedna kapela, takže môžu ľudia porovnať tí, ktorí boli v lani, aké pokroky deti urobili, čo sa nové naučili. A ideme vlastne predviesť tance, ktoré budeme tancovať o týždeň v Pardubiciach na medzinárodnej súťaži, tak to máme takú generálku. Postupne sa predviedli také tanečné zoskupenia ako Karolinka a Izabela zo Zuberca, Virginia z Liesku, prípadne Mixer z Trstenej. Prirodzene, že nechybali domáce nižňanské tanečné skupiny ako Matelko a Chrobáci. Po tanečnej stránke však najviac zaujali pilotné tanečničky zo skupiny Harlekin. Ich step bol naozaj skutočnou ukážkou tanca, ktorý vznikol v prvej polovici minulého storočia. Hudobný country večer doplnili country zoskupenia Twitters a Daily. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.